pekle žil mladý čert Lucifuk. Byl to syn samotného Lucifera a strašně na to hřešil. Vždy se spoléhal, že se mu nič nestane. K čertěj robotě se nehrnul, len vymýšlel samé neplechy. Nemůžeme se preto čudovat, že se na Lucifuka stěžovalo celé peklo. Lucifer ho však ospravedlňoval, že je ještě mladý, že má iba 625 pekelných rokov. A čas plynul. Raz si nechal Lucifer zavolať synáčika. Od zajtrajška ti začne škola. Konečne prestaneš s tými lotrovinami a začneš sa učiť na poriadného čerta. Musíš byť usilovný a nesmieš mi robiť hambu. A tak se začalo Lucifukovo učenie. Nastali skúšky z toho, čo sa naučili. Mali vyčarovať tak, ako sa na poriadnych čertov patrí, neporiadok. Neporiadok, aký má byť. No, brácička. Jedna radosť. Hamba, hamba, synáčik veľkého Lucifera. Ďalšou úlohou bude premieňanie. Niekedy sa čert potrebuje premeniť na zvodnú, krásnu slečnu. Ja, ubožiak, až sa to zasa Lucifer dozvie. Čert veľmi často potrebuje vyčarovať lákadlo pre ľudí.
učitel mal s Lucifukom pre jeho nepozornosť len samé starosti. Čas plynul. Nastalo obdobie maturitných skúšok. Úlohou bolo vyčarovať strašidelný oheň. Lucifer bol pyšný. Všetci boli na jeho synáčika zvedaví. Pekle zavládla panika. Veď pre čertov nie je nič horšie ako voda. Lucifer nakoniec rozhodol, že prvú časť skúšky urobili všetci traja. Veď každý niečo vyčaroval.